Dobrý deň, je marec, mesiac knihy a my sme sa vybrali medzi našich respondentov s otázkou, aký majú vzťah ku knihám. Takže aký je môj vzťah ku knihám? Není nejaký moc dobrý. Knihy nepatria k môjim, teda čítanie knih nepatrí k môjim hobby. Ale sem tam raz za čas, keď mám odporúčania od kamarátov na dobrú knihu, tak si ju rád prečítam, ale s knihami sa stretávam asi tak len teraz, keď píšem bakalárskú prácu. Myslíte si, že je dôležité, aby v dnešnej dobe ľudia čítali knihy? Tak ja si myslím, že určite, pretože ľudia si svojím čítaním rozvíjajú svoju predstavivosť. A v dnešnej dobe sú moderné e-booky, ale nič lepšie, ako keď máte v rukách knihu, a ktorá skvelé vonia. Vedeli ste, že knihám je venovaný jeden mesiac v roku? No tak toto som nevedel. To je pre mňa nová informácia. Vedel som, že knihám patrí jeden mesiac v roku, ale nevedel som, že to je konkrétne marec. Pre matematiku a kultúrne dedičstvo pripravil Patrik Lomnický.